24. kolo Československej Molligy bolo rozdelené do dvoch víkendových dní. Po stredajšom kľúčovom víťazstve nad Mostom Michalovce zdolali v sobotu Porubu jednoznačne 36-22 a sú veľmi blízko k zisku 10. titulu v tejto súťaži. Vstup do zápasu nevyšiel s Varenkami Jana Beňadika najideálnejšie, keď prehrávali 1-3. 5-gólovou šnúrou od 5. minúty sa však dostali nielen do vedenia, ale aj prevádzkovej teploty a pohody. Ďalšia 5-gólová séria sa im podarila v 16. minúte a do šatni odchádzali s 10-gólovým náskokom 17-7. Ani po zmene strany Juventa žiadne prekvapenie či drámu na svoj úkor nepripustila. Naďalej udávala tempo hry hnaná skvelou diváckou kulisou, koncentrovanou obranou a spoluprácou v útoku. Najmä tá s pivotom robila obrane zvereniek slovenského trénera Stanislava Pupíka najväčšie problémy. Aj preto bola skvelá Nikoleta Trunková s 8 gólmi najlepšou strelkyňou celého duelu. Ďalších 6 presných zásahov pridala Adriana Holejová. Michalovce si po presvedčivom víťazstve pripísali ďalšie 2 body. A 13. apríla budú v poslednom kole hostiť 4. Kinžvart aj pred televíznymi kamerami v rámci Nike Palubovky. Ak zvládnu aj tento súboj, budú oslavovať 10. titul víťaza Molligy. V nedeľu ich čaká ešte finále slovenského pohára, v ktorom sa v Topolčanoch stretnú s Dunajskou Stredou. Najväčší konkurent Michaloviec v boji o titul český majster Baník Most hostil slovenského nováčika zo Stupavy, ktorý v prvom polčase poriadne hrízol. Zverenky Roberta Popluhára sa prakticky celý prvý polčas držali na kontakt a nepustili favorita do úniku. Prvé dejstvo Most vyhral len 3-gólovým rozdielom. Úvod druhého polčasu však odštartovali domáce vo veľkom štýle. 5-gólovou šnúrou si zabezpečili spoľahlivý náskok 16-8 a diktovali tempo hry. V 51. minúte zvýšila slovenská kapitánka Mostu Lucia Mikulčík na 26-10 a následne sa domáce na 5 minút strelecky odmlčali, čo Stupava využila na 4-gólovú sériu. Na konečných 28-14 upravila zo sedmičky slovenská reprezentantka v službách českého majstra Katarína Kostelná 3,5 minúty pred záverečným klaxónom. Najlepšou strelkyňou nováčika bola autorka 5 gólov Melany Jagodič, 4 pridala zo sedmičiek Adela Horvátová. V domácom tíme nastrieľalo po 5 gólov duo Smetková-Stříšková. Slovenky Mikulčík a Kostelná zaznamenali zhodne po 3 góly. Most je naďalej v tabuľke druhý, za Juventou zaostáva o 3 body, ale má jeden zápas k dobru. V poslednom sobotnejšom zápase zdolal Kinžvart Hodonín na jeho palubovke tesne 30-29 a priblížil sa k 3. Dunajskej Strede na rozdiel jediného bodu. Ďalší dvaja slovenskí zástupcovia boli v rámci 24. kola v akcii v nedeľu predpoludním. Dunajská Streda hostila rozbehnutú šaľu a diváci televízneho zápasu boli svedkami nesmierne vyrovnaného priebehu. Záver duelu vzala do svojich rúk talentovaná Nina Ušiaková, ktorá dvoma parádnymi strelami zabezpečila šali víťazstvo 22-20.